Úryvok. Môj strážny anjel sa volá Ariel. Ak si myslíte, že je to bytosť v bielom rúchu, ktorá mi hrá na harfe, tak ste na veľkom omyle. Môj Ariel nosí vyťahané tričko, džínsy a jeho najobľúbenejšou činnosťou je komentovať moje trapasy. Oskar, ty si ale trpko. Ozvalo sa mi minule pri uchu, keď som stál pred tabuľou na matematike. Nikto iný ho nepočul, len ja. Ariel sedel na lustri. Ticho buď, šepol som smerom k stropu. Povedal si niečo, Oskar? Spýtala sa ma prísne pani učiteľka. Nie, ja len rozmýšľam nahlas, vypovedal som. No tak radšej rozmýšľaj potichu, dodala pani učiteľka. Pečka je správna odpoveď, ty génius, pošepkal Ariel a zletel dolu na moju lavicu. Tak už tam napíš tú pečku a poďme rýchlo na obed. Anieli nevedia. Odvrtol som ho pod nos, kým som písal výsledok. Anieli z detských knihiek možno nie, ale ja potrebujem energiu na to, aby som ťa ochránil pred tvojou vlastnou neschopnosťou, vyhlásil Ariel. Skutočný problém však nastal cez veľkú prestávku. Na chodbe ma zastavil Cyril. Cyril je o 2 hlavy vyšší, ruky má ako lopaty a v hlave má pravdepodobne len návod na to, ako niekomu ukradnúť desiatu. Korpec! Zavrcal Cyril a chytil ma za ľudia. Počul som, že dnes máš na 10 domáci rezeň. Daj ho sem! Triasli sa mi kolená. Cyril, nemám rezeň. Mám len chlieb s maslom a trochu zvednutú rybkovku. Neklam! Cítim ho až sem! Cyril sa rozohnal a ja som zavrel oči. V tej chvíli som začul Arielov hlas. Už nebol ironický, bol poriadne nabrúsený. Oskar, nerob mi hanbu. Máš za sebou nadprirodzenú ochranu, tak sa nedrž ako osika. Povedz mu, že ak ťa i hneď nepustí, zažije niečo, čo v tejto škole ešte nikto nezažil. Pusti ma, lebo uvidíš. Vyhrkol som. Cyril sa rozosmial. Uvidíš? A čo? Tvoju plačúcu mamu? V tej chvíli sa mi Ariel zjavil priamo pred tvárou. Teraz sleduj, Oskar. Počítaj do 3. 1, 2, 3. Cyrilovi sa zrazu rozviazali šnúrky na oboch topánkach naraz. Potom Ariel do Cyrila jemne, jak umelecký drgol. Cyril sa zapotácal, vstúpil si na jednu šnúrku a predviedol ukážkový pád priamo do vedra s vodou. Voda vystrekla až na nástenku. Cyril tam sedel mokrý ako myš. Celá chodba vybuchla od smiechu. Dokonca aj pán riaditeľ. To si ty. Ty si ma sotil. Haptal Cyril a snažil sa vstať. Ja som sa ťa ani nedotkol. Povedal som už spokojne. To asi tvoja zlá karma. Do triedy som odišiel ako kráľ a Ariel letel vedľa mňa. Vidíš, Oskar, niekedy stačí jeden dobre namierený anielský zásah. Pozrel som na svojho aniela. Možno nemá krídla zo zlata a nenosí svetožiarov, ale je to ten najlepší parťák. Aj keď je to poriadny provokatér. Ale viete čo? Ja to s ním už nejako zvládnem.